Ak sa vám takéto videá páčia, dajte odber na tento kanál. S príchodom jesene sa les mení. Ticho prerušuje len šuchot lístia a vzdialené volanie samcov. Danielia a Ruja sa blíži. Samce, ktoré väčšinu roka žijú v pokoji, sa začínajú meniť. Opúšťajú svoje letné teritóriá a vydávajú sa hľadať rujoviská. Miesta, kde sa rozhodne o ich úspechu. Už teraz cítia pach súperov vo vzduchu. Zanechávajú stopy, otierajú parohy o kríky, vyhrabávajú jamy a značkujú si terén. Každý z nich dúfa, že práve jeho hlas, jeho sila a jeho odvaha pritiahnu samice. Na rozdiel od jeleňov, kde samce vyhľadávajú samice, pri Danielej Ruji prichádzajú samice za samcom na jeho rujovisko. Ruja začína naplno. Z lesa sa ozýva hlboké, chraplavé chrčanie, typické rochanie Daniela. Samce neprestávajú volať. Každý chce prilákať čo najviac samíc a zároveň odstrašiť rivalov. Súboje sú časté, no zvyčajne krátke. Parohy sa zrazia, ozve sa tlmavý klepot a jeden z nich ustúpi. Víťaz si stráži svoj hárem, obchádza samice a neustále dáva najavo svoju silu. Počas týchto dní sotva príjma potravu, spať nemá kedy. Všetká energia smeruje do jedného cieľa – rozmnožiť sa. Keď ruja skončí, les opäť stíchne. Unavení samci pomaly opúšťajú rujoviská. V lese zostávajú len stopy zápasov. Rozrité miesta, zlámané konáre od tlačky kopít. Život v prírode sa vracia do pokoja, až kým sa o rok opäť neozve hlas Danielej Ruje. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite nám dať odber a like na toto video.